Ocitli sme sa na taktickej porade, kde práve ideme učiť taktiku na majstrovstvá sveta proti rasizmu vo futbale. Bude sa to hrať v Taliansku, v Boloni. A tento náš skvelý, pestrofarebný, multikultúrny, ale hlavne úžasný tím tam smeruje a tešíme sa. So Mondiali Antirazzisti is an event that has this year 18 years old. When it start with the idea to broadcast a message of anti-racism in football, and year by year is becoming something raw because we want to struggle against each form of discrimination. And this year we got 168 teams of football. Ideme hrať náš prvý zápas, že vraj proti zmiešanému tímu. Uvidíme, čo dáme. Ja som tajný žolík. Tak práve sme, alebo sa končí za nami zápas nášho tímu Different Colors United. My sme tým Šport spája, rôzne farby jedna hra. A z projektu rovnakého mena, podporeného z norských fondov. A ja som práve unavený, zničený po celom dni a nespania, takže sme docestovali ráno a hneď od rána sme hrali. Ale chalanom sa veľmi dobre darí a úspešne reprezentujeme myšlienku nášho tímu spájať menšiny s väčšinami. A obidva tímy, ktoré sme tu vytvorili, sú tvorené zmiešaným, alebo teda hráčmi zmiešaného pôvodu. Máme tu rómskych futbalistov, afrických futbalistov, slovenských, aj polomaďarských. Takže sme to taká pestrá zmes. Tak to je krásne. Well, football is a universal language. All of us love football, all of us know football, and so it's so easy to organize something using football because you have only to take a ball and everybody can play, and that's exactly what we want to do, and that's why we ask for teams, not professional teams, just people who love to play, women, men, children, all people, all together that play. To je Leonard, jeden z našich najlepších hráčov Different Colors United na tomto turnaji. Dal niekoľko gólov, myslím si. Je veľmi fajn, že Leonard s nami, lebo on pochádza z Moldavy, kde práve pred rokom sa odohrala jedna nepríjemná udalosť. To bol incident, keď vlastne policajti alebo príslušníci policajného zboru spravili raziu v Moldave nad vodou a táto razia ešte doteraz nie je vyšetrená. To samozrejme, že každý potrebuje šport. A to futbal, to myslím, že to furt to bude mať futbal. To pre mňa to najlepší život, futbal. Ja s futbalom žijem. Posledných možno niekoľko rokov sa ten rasizmus prenáša možno nie z nejakých hnutí, ktoré sú otvorene neonacistické. Teraz tie latentnejšie formy rasizmu prechádzajú už medzi strednú vrstvu a tak ďalej. Možno to súvisí s tým, že bola hospodárska kríza, boli rôzne sociálne problémy. A myslím si, že takéto situácie bohužiaľ vytvárajú priaznivú pôdu pre rozličné nechcené prejavy a ľudia možno majú tendenciu hľadať nejakého vinníka týchto kríz. The fact that you are different, some people may discriminate you because you are different from them, not because they are bad, but because they don't understand you really. I've had some bad experiences, but I don't want to generalize the whole country because of a few people. There are some few elements, surely there are some few elements, but a majority of the people are quite well, yeah. Especially in Bratislava because it's multicultural, so there are so many foreigners, yeah. But with the other students, everything I think is normal. It's normal for them.
Slovakia is a beautiful country. It has a growing economy, and it's a promising country, and it has great opportunities for everyone. So if God willing, if I finish my medicine, I will stay here and work here. It's possible, and for me it is okay. I don't have a problem with staying in Slovakia. I think for me the biggest gain I get is because of my love for the game. This is what I enjoy doing. I enjoy playing football, and it's one of my hobbies. Like when I'm free. Like currently, I'm free. So when I'm free, most of the time I like playing football. So this is what I love. That's why I'm doing it. A sme pripravení na ďalšie víťazstvá a ideme to tu vyhrať. No, dnes bude ešte posledný zápas v skupine. Ak sa kvalifikujeme ďalej, tak semifinále, myslím, alebo štvrťfinále už sa hrá na pokutové kopy. Takže to je celkom výzva. Vyzerá to tak, že sme tam. Myslím si, že práve podobné akcie, ako je Mondial antirasisti a všelijaké kultúrne, spoločenské podujatia, rôzne vzdelávacie podujatia a tak ďalej, sú fantastické hlavne kvôli tomu, že vedia búrať predsudky, stereotypy. Myslím si, že ten ľudský kontakt medzi osobami je veľmi dôležitý, lebo ľudia môžu mať všelijaké predsudky, ale tým osobným kontaktom postupne prichádzajú na to, že stereotypy a predsudky sú založené nie na faktoch, ale na rôznych mylných vytvorených skutočnostiach. Hlavne vyhrávame, prehrávame spolu, takže... Už sme si toto učili stredo, tak? Iba, že by sme boli o finále spolu. Hlavne, aj keď sa nám nebude dariť, nebuďme nervózni, lebo aj ja som bol, aj všetci sme boli, ale musíme sa upokojiť a musíme hrať svoju hru a určite nám to dobre pôjde. A čo? Vyhráme? Áno. Vyhráme? Vyhráme! Áno! Tak určite. Cesta sa skončila vo štvrťfinále, ja si myslím, že to nie je zlé a ukázali sme dobrý futbal. Gracia. Na budúce to bude ešte možno ďalej. Gracia. VCU je čo? Super! A šport robí čo? Spája! A my sme čo? Super! Hey!